Ahojte, značka Mora, alebo výrobca nožov Mora sa už neodmysliteľne spája s bushcraftom, survivalom a vždy, kde sa človek pohybuje v takej nejakej komunite nadšencov bushcraftu, survivalu a podobne, tak vždy tá Mora proste sa tam niekde ukáže, vždy niekde vykúkne. Vidno to aj na fotkách, ktoré posielate a tak ďalej, že tá Mora naozaj je obľúbená. A najväčší vplyv na to má asi pomer cena výkon, kde naozaj tie nože si držia veľmi slušnú cenu, priateľnú cenu, hlavne tie základné modely, a pritom poskytujú veľmi dobrú kvalitu a naozaj z tej Mory môže byť nôž na dlhé roky, ak nie na celý život. Jedna z noviniek od tohto švédskeho výrobcu je aj model Eldris. Pred sebou vidíte dva kúsky. Eldris ako názov je odvodený alebo vznikol od takých historických koreňov fabriky alebo teda miesta, kde sa tá továreň nachádza. A pôvodne to bola nejaká, neviem to preložiť z tej švédštiny, a asi na Slovensku taký výraz neexistuje, ale v podstate bolo to miesto, kde ľudia v lete vyhnali stáda, v podstate v lete žili tam, aby vlastne tie stáda neničili tú pôdu, kde niečo pestovali. Tak to bolo nejako od dediny a každá tá dedina mala takéto nejaké svoje miesto, také tie svoje pastviny a ten Eldris bola vlastne jedna z týchto pastvín je v blízkosti tej továrne Mora, kde sa tie nože vyrábajú, tak podľa toho vznikol ten názov. Eldris je asi najmenšia Mora, ktorú som ja osobne v rukách držala, asi najmenšia Mora, ktorú tento výrobca momentálne produkuje. Dodáva sa v rôznych farebných variantách, máte reprezentáciu takých asi dvoch najkrajších, podľa mňa najkrajších, samozrejme každý si nájde niečo svoje. Poznáte môj názor na nože, na zavesenie na krk. Jednoducho veľmi málo nožov je vhodných na takéto nosenie. Toto ale je určite kúsok, ktorý medzi ne patrí. A samozrejme nosenie na krku nie je jeho jediným nejakým miestom alebo jediným možným spôsobom nosenia. Je na to uspôsobený, ale v tejto maličkej konfigurácii s tým šikovným púzdierkom je možné ho nosiť naozaj kdekoľvek. Či ho dáte do vrecka, do batohu alebo naozaj priviažete niekde o výstroj, prilepíte ho čokoľvek, hodíte ho niekde do auta, do nejakej prihradky a tak ďalej. Skrátka ten nôž tými svojimi rozmermi si nájde to svoje miesto takmer všade. Veľká pointa, ja už nejako pomaly dlhšiu dobu prichádzam na to, že tie menšie nože sú využiteľnejšie pre mňa ako nejaké obrovské. Viete dobre, že mám CRKT Shimbu napríklad, čo je proste taký malý meč už pomaly. A veľa ľudí sa uchyľuje, keď idú do lesa k nejakým Rambo nožom a podobným veciam. A často sú to nože, ktoré vyzerajú zaujímavo, na prvý pohľad sú zaujímavé, ale to využitie už potom je niekde mimo a ten človek hlavne ten nôž proste nechce nosiť. A necháte ho doma, necháte ho v aute, necháte ho v stane, keď niekam idete a potom človek zistí, že 90% práce s nožom robí nejakým zatvárakom. A zatvárák nech je aký chce, nikdy nebude mať tie kvality noža s pevnou čepielkou a tá pevná čepel proste má vždy niečo do seba, má tú svoju pointu. A mať možnosť mať pri sebe naozaj nôž aj s takouto menšou čepielkou, ktorý ale má človek pri sebe vďaka tým rozmerom a hmotnosti, k ktorým sa za chvíľočku dostanem, má určite takú nejakú svoju pointu. A fakt aj ja začínam proste s malými nožmi alebo s nožmi s pevnou čepelou. Predčasom som si znovu kúpil Fallknife KK, kde ma sklamala trošku kvalita, lebo za tú cenu tá kvalita zvykla byť niekde inde, proste išli dole s kvalitou celkovo. Potvrdil mi to v podstate aj distribútor, že je takýto nejaký trend, bohužiaľ. A čo sa týka tohto modelu Eldris, tak si dáme nejaké základné rozmery, aby ste si to vedeli predstaviť. Ono takto na stole sa to môže zdať, alebo nemusí to zodpovedať tej predstave. Keď viem, že písali mi viacej ľudia, že už podľa toho, ako vyzerá niečo v mojej ruke, si vedia predstaviť, aké je to veľké skutočnosti. No ale predsa len dĺžka čepielky 56 mm, alebo ak chcete tak 2,2 palca. Dĺžka celého noža je 143 mm, čiže naozaj je to drobček dĺžkovo porovnateľný s niektorými smartfónmi. Hrúbka čepele 2 mm a hmotnosť 80 gramov.
Naozaj ten nôž je maličký a aký je maličký, taký je lahučký. Toto človek fakt nepocíti na sebe a preto proste nie je dôvod nechať ten nôž niekde doma alebo ho proste nemať so sebou. Takisto pri tom nosení na krku je tá hmotnosť veľmi dôležitá. Ten parakord alebo už na čo to priviežete je vždy úzky alebo najčastejšie úzky a teda každý gram navyše tam človek na tom krku proste cíti, zvlášť ak to má mať celý deň alebo niekoľko dní na sebe. Tých 80 gramov naozaj neváži to nič. Pre mňa už určite nie. Jednoducho je to niečo, čo môžete mať naozaj 3, keby som mal vo vrecku, tak neviem, že ich mám. A respektíve nejaké 2-3 kúsky sa ešte nepribližujú poriadne k hmotnosti toho zera, ktoré zvyčajne nosím vo vrecku ja. A oceľ nerezová, pozeral som na stránkach výrobcu, nevyrába uhlíkovú verziu. Či je to dobré alebo zle, to už nechám asi na posúdení každého z vás. Každopádne švédska kvalitná nerezová oceľ nemôže byť nikdy zlá. Poďme pomaličky k puzdierku. Puzdierko je veľmi jednoduché, ale účelné. Nôž pri zasunutí vydá taký pozitívny klik. Ja teraz to nebudete počuť ani náhodou, keď sa o niečo také pokúšam. Každopádne ten nôž do toho puzdra pekne zapadne a veľmi pekne drží, proste neexistuje, aby ste ten nôž z toho puzdierka vytratili a nie keby ste ho nosili na krku len tak, ako je. V spodnej časti je prívlak na ten parakord alebo iný typ šnúry, ktorý zároveň slúži aj ako odvetranie alebo odvedenie nejakej vody nečistú od čohokoľvek, čo by sa k tomu nožu mohlo dostať, čo v podstate pomáha udržiavať ho jednak čistý a jednak bez herce, lebo aj nerezovalca proste pri nesprávnej údržbe, nesprávnom používaní proste nejakú koróziu chytiť môže. Čiže jednoduché účelné puzdierko, naozaj je to maličké, čo je veľký bonus, je obojstranné, to znamená z ktorej strany tam ten nôž dáte, vždy ten nôž tam zapadne, čo je veľký bonus, hlavne keď človek potrebuje proste rýchlo ten nôž odložiť, alebo to robí po tme, keď neviem si predstaviť, ako by ste po tme rezali niečo, ale stať sa môže všeličo. Skrátka, asi nikto nemôže povedať, že sa mu nestalo, že dával nôž do puzdra opačne, v tomto prípade alebo pri tomto noži to jednoducho nehrozí. Pekný doplnok, okrem toho názvu je takéto pekné logo. Vysvetlenie toho loga nájdete na webe výrobcu. Je toho celkom dosť, tak som to už nejako nerozoberal, ale je to každopádne, neviem, je to zaujímavé, mne sa to osobne páči viac, ako keby tam bol len ten názov Morakniv. A tento nôž je dostupný aj v sete, to čo vidíte, ja som to zabudol spomenúť na začiatku, ale ešte sa k tomu vrátime, keď prejdeme nôž samotný, ale dá sa kúpiť aj v takomto sete, volá sa to Firestarter Kit alebo Firestarter Neckknife a je to v podstate taká nejaká sada na založenie ohňa a zároveň na nosenie toho noža s celou to sadou na krku. Čiže dostaneme sa k tomu, ak by ste teda pozerali, čo to má znamenať, alebo aby ste vedeli, že to nie je súčasťou toho základného balenia toho noža, čiže preto som začal puzdierkom. Nôž samotný, je to drobec, je malinký, napriek tomu tá rukoveď je v podstate plnohodnotná, vyrovná sa určite niektorý napríklad kuchynským nožom, relatívne veľkým a tak ďalej. Má takýto granátový tvar, neviem ako ináč by som to nazval, ktorý veľmi dobre padne do ruky a padne dobre do takmer každej ruky, ak nie každej ruky. Naozaj to tvar univerzálny, nikde žiadne vybratia, nič proste ako to chcete chytiť, ako ten nôž chcete chytiť, tak ho chytíte a vždy v každej tej polohe sa drží dobre a pohodlne. Rukoveď je vyrobená z 2 druhov materiálov, alebo ak chcete 2 druhov plastu. Vo vnútri, myslím, že to je polypropylén, naozaj nepamätám si, ktorý ten bol ktorý, ale skôr sa prikláňam k tomu polypropylénu, ktorý je tvrdší, tvorí v podstate jadro tej rukovete, dodáva mu pevnosť, tuhosť a táto tmavšia zložka, alebo tento tmavší materiál je taký gumovitý a doslova sa prilepí k tej ruke. Naozaj ako bez srandy, keď to človek chytá, tak má pocit, že drží niečo lepidlové, čo znamená, že aj s mokrými rukami, mastnými rukami od krvi, od oleja, od čohokoľvek, vždy ten nôž v podstate budete môcť veľmi dobre, pekne uchopiť. Táto hrana navyše slúži ako taká mini záštita, pekne sa do toho dajú zaprieť prsty, plus to zúženie, okolo palca ukazováka, zase je tam ten grip,
naozaj taký veľmi istý. A ak niečo vyrezávate do nejakého tvrdšieho dreva alebo niečo podobné človek robí, potrebuje, aby ten grip bol naozaj plnohodnotný alebo istý. Rukoveď je doplnená o veľký prievlak na či už paracord alebo aj nejaký užší nylónový pás, ale cez toto by v pohode prešla aj nejaká menšia karabínka a tak ďalej, čiže zase možností uchytenia toho noža je viac než dosť. Pri tej samotnej rukoveti som ešte zabudol spomenúť takýto výrazný checkring, čiže aj ten tvrdší plast má dostatok gripu, napríklad ak to chcete držať takto na plocho, tak nie je problém, neklže to, ani ten nepogumovaný plast teda nie je na škodu toho noža. Čo sa samotnej čepielky týka, prvé slovo asi, ktoré každého napadne, keď sa na ňu pozrie, krátka, malá, na čo mi to je. Keď si predstavíte naozaj, čo s tým nožom alebo čo s akýmkoľvek nožom väčšinu času robíte, alebo kto už ako ten nož používa, skrátka na väčšinu tých prác, ak to mám tak nazvať, a tá krátka čepel úplne v pohode, plnohodnotne stačí. A takisto veľký bonus alebo veľká pridaná hodnota tej krátkej čepielky je veľká ovládateľnosť. Tá čepielka má síce len 2 mm na hrúbku, ale tým, že je na plocho vybrúsená kvôli použitiu s kresadlom, dá sa o ňu veľmi pekne oprieť palec, ak náhodou, a máte naozaj 100% kontrolu nad tým hrotom, kam tá čepielka ide. Takisto pri tomto držaní proste ešte stále tam nie je taká páka, aby pri používaní hrotu čepielky sa nedal ten nôž dobre ovládať, alebo že by som mal pocit, že proste môže nejakým spôsobom sklznúť a tak ďalej. Čiže ovládanie toho noža je naozaj špičkové. Výbrus jednoduchý, oni to volajú Scandi Grind, je to jednoducho všade ploché, tým pádom by sa to malo dať veľmi dobre nabrúsiť. Nôž je už z fabriky veľmi krásne nabrúsený, veľmi pekne ostrý. Zo skúsenosti vlastnej s týmto dvojakým výbrusom sa dá naozaj veľmi pekne urobiť veľa roboty v kuchyni. Môj taký nejaký osobný zážitok s tou morou, naozaj ako kuchynský nôž úplne v pohode. Jasné, krajec chleba sa s týmto bude jednoducho rezať dlhšie alebo náročnejšie, ale jednoducho odrezať ho odrežete. A ten nôž mňa osobne priam vyzýva na nejaké vyrezávanie niečo alebo proste výrobu čohokoľvek z dreva. Tak možno, že to inšpiruje aj niektorých vás, ale naozaj na základné roboty, na to, že človek fakt potrebuje niekde niečo prerezať a odrezať. Ten nôž určite úplne v pohode stačí. Na sekanie to asi nebude, aj keď zase s tou krátkou čepielkou to sekanie si viem predstaviť, také nejaké tenčie predmety by mohli byť ešte možno menej problémové ako s nejakým fakt dlhým nožom. No a najväčšia pointa toho noža je naozaj tá, že ho môžete fakt všade nosiť so sebou. Ako som už spomenul, výbrus tej čepielky alebo tej zadnej hrany čepele je do kolma, to znamená pri použití s firestylom, s kresadlom môžete používať túto zadnú hranu noža. Má to dve výhody, nemusíte nosiť samostatnú nejakú ocieľku alebo samostatné niečo ešte, čím budete tú iskru vykresávať, ale máte nôž, ktorý to môžete úplne v pohode urobiť bez toho, aby ste si poškodili ostrie. No a druhá tá výhoda je práve tá, že u tých nožov, ktorých ste, respektíve tí z vás, ktorí boli zvyknutí vykresávať iskru nožom, ja som to niekedy robil spodnou hranou tej čepielky, tak jednoducho tá čepielka, bolo to na nej vidieť, že sa z ňou robí niečo takéto. Určite sa tomu nožu nepáčilo. Tým pádom ušetríte ten nôž, naozaj môžete používať plnohodnotne tú zadnú hranu. Poďme sa ale pomaličky dostať k tomu kitu na zakladanie ohňa, čiže dôležité vybrať si nôž. Ten kit prišiel s nožom v tejto čiernej farbe, čiže ja si dám tento zelený nabok. Prvá vec, šnúra, alebo teda paracord, ktorý prišiel s tým nožom, je naozaj paracord a je to kvalitná šnúra, čiže netreba sa báť, že ako u väčšiny iných nožov budete musieť vyhodiť a nahradiť niečím spolahlivejším. Ja si myslím, že chalani z Army Originálu, ktorí ten nôž na tú recenziu poskytli, sa nenahnevajú, keď im to takto pekne rozmotám. Ak sa nahnevajú, tak sorry. A teraz toto je tá najťažšia časť každého prevliekania čohokoľvek. Kto si pamätá ešte, ako sa niekedy nosili na ruke alebo na zápestie šnúrky na mobily, tak to bola úplne najhoršia časť kúpy každého nového telefónu.
prevliesnú šnúrku tak ako mi vyhovuje. Ja sa tu, no aspoň vidíte, prečo nerobím manuálne veci, alebo prečo ma nevidíte vyrábať niečo a tak ďalej na videá, alebo som nešikovný. Ale ja to nejako nakoniec zvládnem. Aha, už je to tam. Čiže takto pekne si ten parakord prevlečieme cez ten nôž. Trošku zručnejším ľuďom by to asi trvalo menej času, ale nie je to nič náročné. Čo som mohol spraviť predtým, prevliesť toto druhé puzdierko. Lebo ten nôž síce naozaj veľmi pekne v tom puzdierku drží a vyžaduje kopu síly, aby sa dostal von. Toto je ale taký nejaký druhý poistný mechanizmus, ak sa niečo aj zachytí, alebo pri nejakom doskočení, alebo ak si zavesíte na ten nôž nejaký prívesok ťažší, hej, čo by mu mohlo pomôcť proste z toho puzdierka von. Na to vymysleli súdruzi vo Švédsku takýto jednoduchý prídavok, neviem tomu nájsť iný názov. Samozrejme tá šnúra, ktorú som si tam uviazla, mi teraz trošku zavadzia. Nasunie sa takto pekne na nôž po túto hornú hranu a je možné ten nôž, samozrejme opačne sa mi zdalo, že to ide nejako ťažko, lebo ja som sa tu s tým hral predtým. Áno, klik. Toto dáva väčší zmysel. A takýmto spôsobom je možné ten nôž pekne zaistiť. Mňa napadlo, že by sa týmto dal ten nôž napríklad ešte prichytiť, čo je o batoh alebo niečo podobné, aby nelietal. Napríklad len taká mini idea. No a na tú šnúru samotnú alebo na ten parakord zase prichytíme ten Firesteel. Ten Firesteel je veľkostne prispôsobený tomu nožu, čiže je to naozaj maličké, jednoduché. Zase ja mám z toho taký pocit z hrúbky a z tej hmotnosti, že celkovo si myslím, že tá využiteľná škrtacia plocha tým, že tu nie je tá rukoveď, je veľmi podobná Lightmeyer Fire veľkosti army, čiže toho najväčšieho. Čo by som odtiaľ to jednoznačne dal dole ako prvé je tento kúsok kože s logom výrobcu. Je to tam tak trošičku opticky zavadzia. Samozrejme neváži to nič, ale no a úplne najjednoduchšie na záver v podstate. Áno, samozrejme dá sa ten úzol urobiť krajšie, aby to bolo pekné, rovnomerné, ale toto je celé v podstate k tomu, čo potrebujete na to, aby ste mohli mať takto pekne na krku zavesený alebo kdekoľvek nôž s Firesteelom, čo je základ v podstate akéhokoľvek survivalového kitu alebo kitu na prežitie. Samozrejme nič vám nebráni na tú šnúru toho navešať viac, treba však myslieť na to, že naozaj každý gram navyše na tom krku môže zavádzať, čím ťažšie to je, tým viac to lietá a tak ďalej, čiže ja by som to nejako s tým dovybavovaním nepreháňal. Myslím si, že tieto dve položky naozaj úplne v pohode stačia. Ako mať možnosť založiť aj vo vlhku, samozrejme keď človek vie nájsť ten správny materiál na podpal, je neoceniteľná zručnosť. Odporúčam veľmi vrelo predtým, než sa kamkoľvek vydáte na nejakú väčšiu výpravu, si to natrénovať, lebo ten Firesteel sám o sebe, takisto ako akýkoľvek iný nástroj, nič neurobí sám, proste je to stále len nástroj. A ten najväčší survivalový nástroj, alebo tá najväčšia survivalová pomôcka, ktorá vás dovedie k tomu, aby ste boli v teple a mali čo potrebujete na prežitie, je váš mozog. Čiže naozaj ten tréning je v tomto nenahraditeľný. Ale naozaj veľmi pekná alternatíva k drahším survivalovým nožom, k nepraktickým survivalovým nožom, ktoré majú čo len duté rukovete, v ktorých majú schované to kresadlo a tak ďalej. Jednoducho je to rokmi overená kvalita a za, nechcem povedať, že smiešnú cenu, lebo smiešné to peniaze nie sú, ale jednoducho tá cena je nízka aj pri tom, čo dokážu stáť niektoré oveľa menej kvalitné nože. Takže asi toľko Morakniv Eldris a Morakniv Eldris Knife, alebo teda Firestarter Neck Knife, alebo ak chcete po slovensky nôž s kresadlom, ináč to asi lepšie preložiť neviem. Ďakujem, ahojte.